Oblasť dopravy v našom hnutí považujeme za veľmi dôležitú vzhľadom na rozvoj regiónov, zlepšovanie bezpečnosti na cestách a zvyšovanie kvality života obyvateľov. Ako vidíme, vládna koalícia nevie riešiť udržateľnú dopravu a napriek preinvestovaným stovkám miliónov eur nie je schopná ani postaviť diaľnicu na východ, ktorú Smer sľubuje už od roku 2010 a jej realizácia sa neustále posúva. Vládna koalícia takisto zlyháva aj v údržbe ciest prvej triedy. Cesty nechá schátrať až do života nebezpečného stavu, ako sme videli nedávno na Orave, a namiesto úsporných priebežných oprav sú následne nutné obrovské sanácie škôd za milióny eur. Čo sa týka samotnej železničnej dopravy, štát do nej nalieva veľké množstvo peňazí, každý rok ide na prevádzku, údržbu a investície stovky miliónov eur. Napriek tomu naše vlaky s takmer železnou pravidelnosťou meškajú, kultúra a kvalita cestovania je na väčšine trati zlá. Štát dlhodobo ignoruje železničnú osobnú dopravu a verejnú osobnú dopravu ako takú. Nevadí mu, že na rovnakých trasách jazdia vlaky aj autobusy, čím vyhadzujeme milióny eur do vzduchu, namiesto toho, aby sme urobili zmysluplnú ponuku navzájom previazaných dopravných spojov pre bežného cestujúceho. Niektoré odľahlé regióny na Slovensku naopak verejnú dopravu majú veľmi obmedzenú. Neschopnosť tejto vlády pripraviť komplexné dopravné riešenie môžeme označiť za rezignáciu na tvorbu dopravnej politiky ako takej. Preto mi je dnes cťou za naše hnutie vám predstaviť pána Jiřího Kubačka, výraznú posilu dopravného tímu pod vedením nášho tieňového ministra pána Maroša. Pán Kubaček celý svoj profesionálny život zasvetil železnici. V 89. sa angažoval pri zostavení publikácie Bratislava nahlas, stál pri zrode Slovenského železničného múzea, ktoré pod jeho vedením dosiahlo významné medzinárodné uznanie. Je autorom, spoluautorom mnohých odborných kníh a publikácií o železničnej doprave. Pôsobil ako generálny riaditeľ sekcie železníc ministerstva dopravy a práve on stojí za zavedením taktového grafikonu a kvalitatívnych štandardov staníc a vlakov. Táto korupčná vláda však nemá záujem o odborníkov a pán Kubaček nebol ochotný zaradiť sa medzi poslušných podpisovačov. Naše hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti naopak združuje takýchto kvalitných ľudí a bude robiť všetko preto, aby štát v budúcej vláde riadili schopní a čestní ľudia. Odovzdávam slovo pánu Kubačkovi a pánu Marošovi, ktorí vám povedia o tom, ako vláda si urobila zo železníc iba prečerpávačku štátnych peňazí do súkromných vrecák. Ja by som len skonštatoval, že každému, kto sleduje po minulú dobu vývoj v železničnom sektore, tak musí byť jasné, že sa čoraz viac, hlavne v ostatných rokoch, dostáva do krízy. A ja som Olanu vďačný za to, že je ochotný tejto téme venovať svoju pozornosť. Pred pol rokom sme na tlačovej besede poukázali na čudný leasing 10 lokomotív Siemens typu Vectron radu 383.1 od leasingovky Ezrail Lease SRO Bratislava. Štátny osobný železničný dopravca vtedy obhajoval použité riešenie tým, že ručne budú spoločnosti k dispozícii s full servisom a za technické poruchy bude zodpovedný prenajímateľ. Vtedy sme namietali spôsob obstarávania, ktorý sa ukázal ako najdrahší zo všetkých možných variantov a ktorý spôsobí, že po 10 rokoch nebude mať dopravca ani rušne, ani peniaze. Média nás vtedy obvinili, že nevieme, koľko stojí údržba takých rušňov a že zavádzame. My sme svoje argumenty sumarizovali vo veľkom článku v denníku SME 7.1.2018. Práve dnešný deň o 14. hodine uplynie lehota na predkladanie súťažných návrhov vo verejnej obchodnej súťaži na operatívny leasing takisto 10 rušňov pre štátne kargo. Zadanie je takmer rovnaké ako pri súťaži osobného dopravcu s rovnakou cenou, teda necelých 60 miliónov eur.
Cargo používa aj úplne zhodné argumenty ako osobný dopravca. No a čerešničkou na torte je tlačová správa Carga, ktorá za výhodu považuje možnosť obmeny aktíva po skončení nájomného vzťahu, ako píšu, získame nové, technologicky lepšie aktívum po 10 rokoch. Ja by som len veľmi krátko doplnil zo pár technických detailov. V prvom rade chcem povedať, že to aktívum, to vznešené slovo, to sú vlastne tie rušne. Proste neviem, prečo sa použila takáto formulácia. A teraz ale v podstate veci. Chcem zdôrazniť aj na základe skúseností z minulej tlačovky vo veci spoločnosti Slovensko, teda štátneho železničného dopravcu, že životnosť elektrického rušňa je 30 rokov. Zapamätajme si toto číslo, pretože sa k nemu ešte dneska možno raz alebo dvakrát vrátime. Cena nového rušňa je 4,5 milióna eur. To sú čisté fakty. Čo tu hovoríme, to si odnikiaľ z palca neťaháme. Udržiavacie náklady normálneho elektrického rušňa počas trvania jeho životnosti, to znamená počas tých 30 rokov, skoro nikdy neprevýšia náklady na jeho obstaranie. To znamená to ďalších 4,5 milióna. Obstarávacie náklady 4,5 milióna plus udržiavacie náklady po celú životnosť rušňa 30 rokov 4,5 milióna rovná sa 9 miliónov. Z toho vyplýva, že náklady celoživotného cyklu, teda 30 rokov u 10 rušňov sú 90 miliónov, pretože to je 10 rušňov krát 9 miliónov celoživotných nákladov. V prípade, že by sa modernizovalo tak, ako to Cargo v tomto okamihu chystá, to znamená cez operatívny leasing, tak tá modernizácia týmto spôsobom vychádza na 180 miliónov, pretože prvých 10 rokov 60 miliónov, druhých 10 rokov ďalších 60 miliónov a potom ešte jedných 60 miliónov. 3x 60 je 180. A k tomu poslednému argumentu, ktorý hovorí o skvelej možnosti modernizovať rušňový park už po 10 rokoch v prípade Carga, poznamenávam, že elektrický rušeň, teraz sa k tomu vraciam, je investícia na 30 rokov. To nie je auto. A že Cargo, to len pre ilustráciu, dnes používa rušne, ktoré sú staré takmer 50 rokov a nie sú s nimi žiadne problémy. Je síce pekné, že Cargo chce mať možnosť obmeniť svoj rušňový park už po 10 rokoch, ale otázkou je, či taký luxus aj môže dovoliť. Ja by som len pripomenul, že spoločnosť Cargo drží svoje dlhy na úzde len vďaka tomu, že hlavne po roku 2009 rozpredáva svoj majetok a že po roku 2014 aj je súčasťou užívateľa mimoriadného zníženia poplatku za železničnú dopravnú cestu. Rušne sa určite, podľa môjho názoru, nestredajú ako ponožky. V tejto chvíli existujú však aj ďalšie okolnosti, pre ktoré sa javí táto súťaž ako podozrivá a na ktoré by sme vás radi upozornili. Samotná definícia verejnej obchodnej súťaže hovorí, že takýto spôsob obstarávania je určený najmä podnikateľom, ktorí nemajú vedomosť o vhodnom zmluvnom partnerovi. V tejto chvíli sa pýtame, vytvára štátne Cargo len zdanie súťaženia? Alebo je o všetkom rozhodnuté už vopred? No, ja si budem teraz už pomáhať aj obrázkami, pretože by som opäť rozviedol to, čo pán kolega uviedol. V marci roku 2018 sa v českom časopise Železničný magazín objavil tento článok. Ktorý zobrazuje biely rušeň typu Siemens Vectron s označením 383.2. Je to 202 konkrétne, takže druhý rušeň tejto kategórie. A preto tu takto bazírujeme na tom číselnom označení rušňov, pretože je jasné, že to nie je ten z rušňov, ktoré sa momentálne dodávajú pre železničnú spoločnosť Slovensko, teda pre osobného dopravcu. Je to iný typ rušňa, odlišuje sa veľmi pravdepodobne akými softwarovými úpravami, ktoré majú vplyv na jeho maximálnu rýchlosť. Táto fotka pochádza z trate Ingolstadt-Mníchov, firma Siemens sídli v Mníchove a je tam sfotená pri skúškach. Časopis Železničný magazín sa pri tej súvislosti pýtal, že čo robil tento rušeň so slovenskou imatrikuláciou Esrail Lease, pretože ten rušeň tu na poslečníku je tak popísaný, 21.2.2018 v Nemecku. Esrail Lease odpovedal veľmi vyhýbavo, ale Cargo odpovedalo už pomerne podráždenie a tú odpoveď odcitujem. V súčasnej dobe neprebieha žiadna verejná súťaž vyhlásená našou spoločnosťou, ktorej predmetom by bolo obstaranie viacsystémových hnacích železničných vozidiel. Žiadame vás, aby naša spoločnosť nebola spomínaná v súvislosti s uvedeným rušňom ani s jeho vlastníctvom. Už krátko na to, myslím 14.4. sa objavili ale prvé tri
biele, rušne, toho istého typu a toho istého čistého, číselného označenia v Bratislavskej Petržalke. Je vidieť, tu je vyznačené, tu je to, tá ešpezetka vlastne toho rušňa, tu je napísané 300, ktorý nedovidia, 383 201, takže to je ten stroj, ten druhý zo strojov, ktorý bol v tom Nemecku skúšaný, jeden, tie, ktoré sú fotené v tom Nemecku, je niektorý z tých troch. A už o 3 dni neskôr boli tieto rušne parkované v rušňovom depe Bratislava Východ, to je rušňové depo Karga, ktoré jasne svedčili o tom, že nie je žiadna mýlka. Rodné číslo rušňa 383 201 a SK Rail je imatrikulácia, ktorá prináleží podľa medzinárodného značenia, medzinárodného kodovania firme S-Rail Leasing. A už krátko na to vlastne, alebo v tomto istom čase, ako sa objavili tie rušne na Slovensku, tak to isté Cargo, ktoré sa pred chvíľou vyjadrovalo, že s tým nemá nič spoločného, vyhlásilo obchodnú súťaž, ktorej okolnosti sú prakticky úplne zhodné s nedávnym, pred pol rokom, komentovaným obstarávaním štátneho železničného dopravcu. Cena a počet rušňov, držka trvania leasingu, textácia zmluvy, to sú úplne identické texty. A tento kontrakt je odôvodňovaný Cargom aj úplne zhodnou argumentáciou ako v prípade spoločnosti Slovensko. My sa domnievame vlastne, že asi je to pomerne považlivé. Zdá sa, že manažeri Carga sa nepoučili z nevýhodného leasingu osobného železničného dopravcu. Pri ňom sme apelovali na zdravý sedliacky rozum, ktorý hovorí, že ak za 90 miliónov eur môžem 30 rokov vlastniť rušne, vrátane údržby, tak si ich nemám prenajímať za 60 miliónov eur na 10 rokov, lebo po uplynutí týchto 10 rokov leasingu nemám ani rušne, ani peniaze. Alebo sa máme domnievať, že ide o premyslený kšeft, kde po uplynutí 10 rokov sa k rušňom doslova za babku dostane nejaký vybraný železničný súkromný dopravca? Treba aj to povedať, že ľudia sa neskladajú na výplaty manažerom štátnych firiem, aby ich doslova tunelovali a priviedli k úpadku, ale preto, aby ich rozvíjali, aby tieto firmy dosahovali pozitívne čísla. A preto si títo manažéri aj štátneho Carga nemôžu dovoliť vynakladať prostriedky na operatívny leasing, ktorý je pre obstaranie rušňov pri tak lacných peniazoch, ako sú dnes na trhu, tou najhoršou alternatívou. No a samozrejme, nepotrebujeme nejakú čarovnú guľu na to, aby sme v tejto chvíli vedeli povedať, že s pravdepodobnosťou blížiacou sa k istote víťazom tejto súťaže bude bratislavská SROčka S-Rail Lease. A teraz jedno prirovnanie k obstarávaniu bytu. Predstavte si, že chcete kúpiť byt, prídete do banky a poviete, že chceli by sme byt. A banka povie, tak máte dve možnosti. Budete nám 10 rokov platiť po 300 eur a za 10 rokov bude buď ten byt váš vo vašom osobnom vlastníctve, alebo za tú istú cenu ho vrátite naspäť banke a nebude váš. Kto by si asi vybral ten druhý variant. Každý by chcel ho mať vo svojom vlastníctve. A toto je naozaj taký plastický príklad, že manažéri spoločnosti Cargo sa správajú nezodpovedne a nehospodárne a nejdeme rozvázať, že čo je asi tak za tým. V tejto súvislosti politicky chceme prehlásiť, že budeme sa pýtať pána ministra dopravy Eršeka na hospodárskom výbore Národnej rady, akým spôsobom naloží s týmito informáciami a vyzývame ho, aby čím skôr zrušil toto nevýhodné obstarávanie, ktoré poškodzuje štát ako taký. A tiež podáme podnet na Najvyšší kontrolný úrad, aby preveril okolnosti tejto súťaže. Urobme si záver, alebo taký sumár. Cargo ide modernizovať svoj vozový park. Robí to úplne identicky, ako to robil osobný dopravca. Je to ale ten najhorší a najdrahší možný spôsob, ktorý si železničné firmy vybrali. Sú tu aj podozrivé okolnosti, keď vidíme, že železničný magazín už vo februári nafotil víťazné rušne v Nemecku. Cargo sa tvárilo, že o ničom nevie.
A takisto, že sa v Bratislave objavili rušne, ktoré už majú na drzovku aj ešpezetky víťaznej firmy. Oľano sa domnieva, že sme svedkami akéhosi divadla, lebo však ľudia si povedia, teda manažeri železnici povedia, však ľudia tomu nerozumejú. Kto z vás kupuje bežne nejaký rušeň alebo nejakú lokomotívu? Nikto. A preto si môžu dovoliť to, čo robia. A my teda sa domnievame, že toto je celé len divadlo, táto súťaž. A máme naozaj vážne podozrenie, že po tých 10 rokoch sa k tomuto majetku za štátne peniaze dostane nejaký súkromný dopravca. Chceme oznámiť teda, že v tejto chvíli sme veľmi presvedčení o tom, že túto súťaž vyhrá firma S-Rail Lease.